Vítajte pri prvom dieli Kick of Focus, v ktorom sa budeme zameriavať na konkrétnu tému, či už z prostredia trénerov, hráčov, tímov alebo národných družstiev. V tejto prvej časti vám prinesieme prehľad toho, čo počas svojho pôsobenia v Manchester United a po jeho konci povedal Jose Mourinho a čo z jeho predpovedí sa stalo skutočnosťou. Druhé miesto v sezóne 2017-2018 bolo obrovským úspechom. Majster ligy v Portugalsku, Anglicku, Taliansku či Španielsku, držiteľ trebol s Interom či dvojnásobný výťaz ligy majstrov, týmto všetkým sa môže pochváliť do Special One. 56-ročný rodák zo Setúbalov však nedávno vyslovil názor, že obsadenie druhého miesta v Premier League z Manchester United bolo jedným z jeho najväčších úspechov v kariére. Udržať za sebou Tottenham, Chelsea, Arsenal a Liverpool rozhodne nebolo jednoduché. Čas ukázal, že toto tvrdenie môže mať niečo do seba. Dnešný tým Red Devils nie až taký odlišný od toho, ktorým disponoval Mourinho, no aktuálne okupuje až 12. priečku tabuľky Premier League. Ani Ole Gunnar Solskjaer nedokázal nadviazať na fantastickú sériu, ktorú jeho zverenci predviedli po odchode portugalského predchodcu. Euforia rýchlo opadla a Manchester čoraz viac naplňa negatívne pretuchy bývalého kormidelníka. Manchester bude rád aj za 6. miesto. V závere septembra sa Mourinho pred kamerami televízie Sky Sports dôveril s názorom, že udržať sa v top 6 môže byť pre Manchester problém. Každé ďalšie kolo anglickej ligy je dôkazom, že Jose opäť vidí o krok ďalej. Sice poprial svojmu bývalému klubu veľa úspechov a želal mu, aby bojoval o top 4, dnes sa zdá byť aj prvá šestka veľmi náročným cieľom. Podľa jeho slov je okrem nakupovania ideálny čas na zaradenie zaujímavých mladíkov do zostavy a rozhodne nie je tajomstvom, že Manchester takýchto mladíkov v akadémii má. Manchester potrebuje posilniť defenzívu obrancami najvyšších kvalít. Mourinho sa snažil zúfalo získať do svojich radov svetového obrancu. V lete roku 2018 sa nahlas hovorilo o Alderweireldovi, Maguireovi, Jeromovi Boatengovi či Jeriminovi, Ale ani jeden z týchto hráčov neposilnil rady United. Pred vstupom do sezóny 18-19 tak svietili na súpiske stopérov mená ako Eric Bailly, Chris Smalling, Phil Jones, Victor Lindelof a Marcos Rocho. Medzičasom kúpil Manchester len jedného stopéra 80 miliónového Harryho Maguire'a a to ešte denník Telegraf prišiel s informáciou o možnosti jeho nákupu už rok skôr len za 17 miliónov libier. Nedôveryhodný Paul Pogba Morinovi nemôže nikto vyčítať, že by sa nesnažil vytvoriť ideálny herný systém prosperujúci z hry najdrahšej posily United, no na nič efektívne nedokázal prísť. V decembri 2018 remizoval Manchester so Southamptonom 2-2, no viac ako tento výsledok šokovala futbalovú verejnosť údaj na výmena názorov medzi Morinom a Pogbom. The Special One povedal francúzskej hviezde. Nevážiš si hráčov ani fanúšikov. Zabíjaš mentalitu dobrých a oprímnych ľudí, ktorých máš okolo seba. Si ako človek s chrípkou, ako vírus v uzavretej miestnosti, ktorý šíriš na ďalších ľudí. V médiách sa čoskoro hovorilo o internom súboji Jose vs. Paul, z ktorého vyšiel ako zdanlivý víťaz aktuálny majster sveta. Ale Pogba sa nezmenil, jeho výkony sú nepresvedčivé, prezentácia na sociálnych sieťach megalovanská a postoje minimálne diskutabilné. Určite ste aj vy zachytili jeho vyjadrenie z letného azijského turné o tom, že je najvyšší čas na nové výzvy, Napriek tomu Pogba neodišiel. Všetko nasvedčuje tomu, že vedenie United mu pripravuje ďalšiu lukratívnu zmluvu, ktorou si ho chce udržať. Scott McTominay patrí do hry. Možno bol portugalský tréner často kritizovaný za nevyužívanie mladých hráčov s potenciálom, no zo Scotta McTominaya urobil správny vzor pre celú akadémiu Red Devils. Mladému Škótovi nedal len šancu štartovať v A týme, dokonca pre ho vymyslel aj vlastné ocenenie, ktoré mu odovzdal na konci sezóny 2017-2018. Hráčom roka sa vďaka hlasovaniu fanúšikov stal tradične Davide Chea, ale dnes už 22-ročný stredopoliar McTominy obdržal cenu pre manažerov ho najlepšieho hráča sezóny. Vzdať hod jeho výkonom a venovať mu pozornosť, vytvoriť z neho správny príklad pre mladých, to bolo Muriňovým úmyslom a dokonale mu to vyšlo. Pri ceremónii o ňom povedal: Urobil všetko, čo som od neho požadoval. Začal sezónu v akadémii, no skončil ju v derby zápasoch Premier League a nebude chýbať ani v Lige majstrov. Tento chlapec jednoducho nemohol odísť bez ocenenia. Dnes je McTominay jedným z najväčších bojovníkov Manchesteru, štartoval vo všetkých zápasoch Premier League tejto sezóny a stal sa miláčikom fanúšikov. Rashford nepatrí na hrot. Podľa Mourinha nie je Marcus Rashford dostatočne nebezpečným hrotovým útočníkom. Sám o povedal, ak hráte proti súperom, ktorí vám nechajú priestor, Markus dokáže byť veľmi nebezpečný. No sú súpermi, akí chodia na Old Trafford a neboja sa brániť a zaparkovať nie jeden, ale aj dva autobusy pred bránu, sa s Markusom efektívne počítať nedá. V tom od brány nie je tak silný, nedáva toľko gólov, nepriemenia šance. Preto verím, že z pozície krydelníka by mohol za sezónu nastrieľať aj 10 až 12 presných zásahov. Rashford má v desiatich zápasoch tejto sezóny na konte tri góly, čo nemusí znieť až tak hrozne, ale pri obrovskom množstve zahodených príležitostí a bez silnej konkurencie na lavičke Manchesteru asi ťažko dôjde k rýchlej zmene. No a to ešte nehovorím o odchode Sancheza, Lukaku a absolútnych nulových tohto ročných nákupoch do ofenzívy. Andreas Pereira nie je dostatočne kvalitný. Mimo mladučkého a šikovného mainstna Greenwooda sa mal konečne svoje šance chopiť aj Andreas Pereira. Po solidných výkonoch na hostovaniach v a Valencii sa zdalo, že jeho chvíľa konečne príde. Nuž, stále neprišla. Spoločne s Tomom Cleverliem sa Pereira po príchode Mourinho takmer okamžite odsunul preč späť do Španielska, ale jeho rozhodnutie štartovať v drese Valencie Portugálčana veľmi nepotešilo. Mourinho povedal, že je to rozhodnutie mladíka, ktorý chce hrať každý víkend, no nie mladíka, ktorý chce čeliť náročným výzvam. V lete roku 2018 mu predsa len dal šancu. Po slušných výkonoch na americkej túr vyzeralo všetko dobre. Pereira sa dokonca dočkal štartu v prvom ligovom kole. Odohral proti Lestru celý zápas, no už o 9 dní bolo po všetkom. Druhé kolo na ihrisku Brightonu a odohraný prvý polčas boli posledné štatistiky do kolonky jeho výkonov na najbližšie 4 mesiace. Muž, ktorý nedokázal presvedčiť Luisa Fanchála ani Joseho Morínia sa však teší o leho dôvere. Nedá sa povedať, že by hral by zle, ale rozhodne nezmenil ofenzívny obraz hry United. Nešťastný Sanchez Po príchode Alexisa z Arzenalu panovalo medzi fanošikmi Manchesteru obrovské očakávanie hraničiace s nadšením. Solidný životopis čílskeho futbalistu sľuboval veľa ofenzívnej radosti. Hneď pri druhom štarte dal gól Huddersfieldu a všetko vyzeralo dobre, no nie na dlho. Smutný muž, ako ho nazval Mourinho, sa v Manchestri trápil tak veľmi, až skončil na lavičke. Ani vo príchode Solšera nedokázal nadviazať na najlepšie výkony z čia spôsobenia v Barcelone či Arsenale aj preto dnes už hostuje v Milánskom Interi. Lindelov slabý vo vzduchu V niektorých súbojoch jeden na jedného vyzerá ako šikanovaný chlapec a vo vzduchu je nepresvedčivý. Povedal Mourinho tesne pred nedávnym zápasom Manchesteru s West Hamom United, čo sa však stalo okamžite po jeho slovách, len tak nevymyslíte. Réžia televízie Sky Sports prepla obraz na rozcvičujúcich sa hráčov a Lindelov do troch sekúnd minul loptu hlavou. Bola to blesková predpoveď, ktorá však čo to o vešteckých schopnostiach zo naznačila. Napriek tomu portugalský tréner dával švedskému Icemanovi dostatok priestoru v jednotlivých zápasoch a Lindelov sa za ne dokázal obďačiť solidnými výkonmi. Švedský futbalista roka 2018 rozhodne potrebuje podávať stabilné výkony. Z trénera Dobráka sa stane bábka. Nechcem byť Dobrák, s Dobrákou sú za 3 mesiace bábky a to vždy končí zle. Po tom, čo Manchester prehral 6 z posledných 10 zápasov minulej sezóny, to médiá zobrali ako menšie rýpnutie si do Oleho Gunnara solšera. Tak či onak, v pozadí Premier League sa šírili obavy z toho, ako bude Ole schopný čeliť mužom z vedenia Manchesteru. Leto ukázalo, že to nemusí byť až také zlé, sľubovaných 6 až 8 odchodov hráčov sme sa dočkali, no posily zatiaľ nedokázali naplniť predstavy norského lodivota ani fanúšikov United. Čo ešte predpovedal Mourinho? A súhlasíte s ním vôbec? Obsadí Manchester miesto prvej šestke, štvorke alebo ho čaká bojo záchranu? Majú Pereira a Sanchez Manchester ešte vôbec budúcnosť? Zaujíma nás váš názor. Určite ho napíšte do komentára a nezabudajte odoberať, zdieľať a lajkovať náš podcast Kikov Už čoskoro bude na svete nová časť nášho podcastu, v nej sa budeme venovať psychológii hráčov a týmom, ktoré v tejto sezóne veľmi ľahko strácajú body aj proti tým najväčším outsiderom. Určite si túto časť nenechajte ujsť. Dovtedy ďakujem veľmi pekne a do počutia.